Čaute ženy, ahojte. Chcem sa s vami dneska podeliť v tomto živom vysielaní, v tomto živom vstupe, o skúsenosť a príbeh môjho muža so sezónnou alergiou, pretože viem, že toto je téma, ktoré mnohé z vás trápi a riešite ju doma, či už sami u sebe, alebo u niekoho z rodinných príslušníkov, tak ako ja, pretože ja nie som alergik, ale môj muž je a už dlhoročný. A tak chcem ten jeho príbeh s vami tak pozdieľať, pretože ani som to nečakala, ani som nikdy v tom nedúfala, ale nastali tam také zmeny minulý rok, že som z toho ešte teraz, ako sa hovorí, odvarená. A možno, že to bude pre vás veľmi napomocné. No, môj muž nebol alergik vždycky, ale jedno leto sa stalo, že stále kýchal, furt mal pocit, že... Teda hej, je to chlap, ktorý má okolo 40-ky. Stále mal pocit, že v hrdle ho niečo štekli, stále takto robil, hovoril, že vlastne to podnebie, to patro, že mu to tam je nepríjemné a tak ďalej. No a tak, akože my sme v rodine tu, nemáme vôbec žiadnu skúsenosť ani v jeho, ani v mojej rodine, že by niekto vyložene trpel na alergie, na tie sezónne, na tie senné nádchy. Takže pre nás to nebolo také, že čo, no tak nič, tak išiel ku svojej obvodnej doktorke, že stále niečo toto má. Ona ho samozrejme vyšetrila, nepotvrdila sa žiadna diagnóza, nebola tam žiadna nejaká vírusová infekcia, nebola tam žiadna bakteriálna infekcia, tak ho poslala na alergológiu, že či to náhodou nie je alergia. No a keď teda potom išiel na tie vyšetrenia, tak sa mu teda potvrdila alergia na nejaké pele a teda trávy a ešte na čosi, ja ani neviem presne na čo. Každopádne prišiel domov, už bol vyzbrojený, mal také tie spreje nejaké, ktoré si vlastne tak priloží, tam je ten náustok a si vlastne strekne človek, keď má nejaký ten záchvat. Dostal 1 tabletky na ráno s nejakým názvom, 2 tabletky na večer Daselta a ešte niečo neviem, nepamätám si to. Dostal toho, že prišiel s tými krabičkami, mal hádam 6 krabičiek, lebo proste to mal užívať 1 ráno, 2 večer, takže aby mu to vyšlo na celú tú sezónu, alebo teda dovtedy, dokým tie príznaky, ktoré mal, neodznejú. Takže sme tu mali plný šufel, lebo ešte aj máme, pretože stále má tieto lieky, takže plný šufel liekov. A jemu to vždycky trvalo, alebo mu to trvá väčšinou, tak závisí samozrejme od kedy to začnú tie veci kvitnúť, čo on má na to alergiu. Ale čo som tak vypozorovala, že tak vieme, tak koniec toho apríla, takže už to čoskoro očakávam, máj a trvá to celé leto až do augusta, až niekedy vlastne on to užíval tie lieky až pomaly do začiatku októbra. Možno už ani nemusel, ale to už taká... Akože už to bol asi taký návyk, že proste áno, ráno si dával, večer si dával a podľa mňa, to je ale môj teda osobný názor, aj také obavy, že keď si nedá, že ako sa bude cítiť. Lebo a k tomu sa teraz chcem dostať. Prvá vec je, že čo si všímam, a napríklad minule som bola na nechtoch a bavila som sa tam s mojou nechtárkou, ahoj Katka, a ona presne hovorila, že veľa žien, ktoré jej tam chodí, tak vo vyššom veku im normálne potvrdia alergické reakcie, že vlastne ono sa to stále rozširuje čoraz viac. Nie je to tak, že dostanete a máte alergiu od nejakého malého veku, ale môže sa to proste objaviť aj v takomto staršom veku. Kľudne mi napíšte do komentára, že ak ste na to začali trpieť, alebo možno, že odkedy na to trpíte. Takže v takomto vyššom veku vlastne sa to u neho objavilo. Osobne si myslím, že to môže byť veľmi reakcia aj na stres, pretože stres zase vplýva na imunitu a alergická reakcia vzniká ako odpoveď imunitného systému na ten alergen. Samozrejme, je to spojené s nadmernou produkciou histamínu, ktorá je tiež s tým všetko spojená. Ja som už som vám tu avizovala, že budem mať e-book o alergiách, takže všetko som to tam dala, vysvetlila, že ako vlastne to funguje, tak samozrejme môjim laickejším pohľadom a zrozumiteľným, aby ste to chápali. Takže si myslím, že to je aj spôsobené tým, že že ten stres, ktorý zase vplyval na tú imunitu, jasné, decka sa nám narodili, menej spánku, možno aj tá strava taká odbitá jedno s druhým a vlastne takto sa to potom na ňom prejavilo, hej, že v tej alergickej reakcii. No ale k čomu som sa chcela dostať je, že možno si dával aj niektoré, že tie tabletky, že no, aby pre istotu, hej, že už by možno ani nemal také reakcie, lebo alergia
čo som teda vypozorovala, to nie je len, že OK, že dobre, ono je to nepríjemné, keď 20 krát za sebou človek kichne, že stále kicha, ale jaké je to vyčerpávajúce pre ten mozog, pre tú psychiku toho človeka, ktorý furt sa cíti, že akože, že mu stále niečo je, že aj vypadá, ako keby bol chorý, ale pritom on ako keby nie je chorý, hej, že reálne, že ja neviem, že by mal naozaj nejakú vírozu alebo bakteriálnu infekciu, ale že niektorí ľudia aj sa tak dívajú, že no, furt kicha, je chorý, že čo tu robí, prečo tu je. Ďalej, že ten človek, a to som na ňom videla, proste je frustrovaný z toho, že vlastne ako keby nevládze. Stále sa cíti taký unavený, vyčerpaný z toho. To následne má za tú náladovosť, tú frustráciu, ktorá s tým postupne prichádza, že nevládze ten človek ani, nemá tu chuť, nechce sa mu vlastne ani na tom vidí na vonku krásne, že by proste, ja neviem, šiel na bicykel, šiel niečo robiť na záhradu, šiel s deckami na záhradu a keď príde na ten vonok, tak sa tam cíti úplne hrozne. Alebo že ani nemá potom tú chuť, alebo nemá ani tú silu vôbec to robiť. Takže také, že tie príznaky sú samozrejme fyzické, na tom fyzickom tele, áno, mám začervenalé oči, svrbí ma to, je to nepríjemné, bolí to, stále mi teče z nosa, alebo mám neustále ten pocit, že musím niečo vykašľavať. On stále vždycky hovoril, že máš nejaký cukrík, daj mi nejaký cukrík, stále si kúpoval nejaké bombóny a také veci, že aby vlastne niečo v tej puse mal, lebo ho to tam strašne lechtalo. Takže toto všetko, tie fyzické, to áno, to tam je. Potom aj taký ten efekt tých antihistamínik, ktoré proste človeka možno viacej uspávajú alebo tak tlmia, ale aj tá psychická stránka, že hej, že vypadám chorý, nič sa mi nechce, nezvládam veci, ktoré by som chcel zvládať, náladovosť, podráždenosť a vlastne celkovo tá nálada na celú tú rodinu potom, že či ideme na výlet, neideme na výlet, čo budeme robiť a tak ďalej, hej, že to asi si to viete predstaviť. Takže to by som aj bola rada, kľudne sa mi podielte so mnou v komentári, že ako to vy vnímate, tí, čo ste alergici. Či niečo s týmto s vami rezonuje. No, každopádne, ja som chcela ešte povedať, že on mal teda tieto lieky a my sme to nejak neriešili, že ideme to riešiť alternatívne. Prvá vec je, že samozrejme na chlapov sa nemôže tlačiť v tomto, možno, že tomu ani tak neveril. My sme mali vtedy doma aj nejaké čističky vzduchu, že sme to teraz už máme napríklad rekuperáciu, takže tiež sa nám aj pravidelne stále vetra. Ale on mal tie svoje lieky a ja mu vravím, vieš čo, tu máš takúto tyčinku, ja som ti tam dala, hej, to už som mala olejčeky, tu máš takúto tyčinku a keď budeš môcť kýchať, tak vlastne si to tak vezmi a si tak nadýchni. A ja som tam mala vlastne antihistaminické oleje, ktoré som mu tam namiešala, dala som mu tú tyčinku, urobila som mu aj rolón, že sa môže s ním natierať, že si to môže vdychovať z dlani, ukázala som mu, že kde a ako si to natierať. Či to on robil, alebo nerobil, niekedy som ho s tým videla, chodil, mal to vo vačku, lebo toto je malé, tak to môže mať vo vačku stále. Predsa len tú tabletku si dá ráno, večer a inak nič, tie spreje tam je tiež obmedzené, že ako často si môže vlastne dať ten strek. Takže niekedy som ho s tým videla. A to bola jedna sezóna. Teraz neviem, že mne sa zdá, že predtým normálne bol akože na tých liekoch. Jednu sezónu sme zaradili toto, ale však ja som samozrejme doma stále difuzovala. Takže keď aj bol doma a už bolo aj leto, takže úžasná tá kombinácia levandula, citrón, peppermint. Ten peppermint aj osvieži ten vzduch. Je to antihistaminická kombinácia, takže som to dávala do difúzeru, difuzovalo sa to. Samozrejme, malé deti v škôlke, takže som každé ráno difuzovala OnGuard, ktorý je zase na podporu imunity. A to nebolo cielené, hej, ale myslím si, že teraz keď sa na to dívam spätne, akože že to je 3 roky, hej, sa dívam na to spätne, tak si vlastne uvedomujem, že všetky tieto malé kroky vlastne viedli k tomu, že on v roku 2024 v tej sezóne nepoužil ani jedenkrát sprej do nosa. Že to bolo prvé také, že veľké odbúranie, že už to nepotreboval, že mal vlastne tieto veci, to si tak čuchal, mal to pri sebe, že vlastne k tomu ani nedošlo. OK, možno môže niekto namýtať, že bola aj miernejšia peľová sezóna, neviem, ale lieky vtedy užíval normálne ráno a večer, s tým, že ja som stále difuzovala. To bolo leto a potom prišla jeseň a ja si doteraz presne pamätám, môj muž, jeho obľúbený produkt sú OnGuard kapsule, OnGuard Plus,
pretože mu perfektne zaberajú. Vždycky, keď okolo neho v kancelárii je veľa ľudí chorých, alebo že tu doma boli chalani chorí, alebo tak, takže keď na ňo niečo liezlo a on si ich dal, tak mu zabrali a on v tú sezónu nebol ani raz chorý. My sme boli chorí, ja aj s deckami a on nie. To je zaujímavé. Takže si myslím, že aj to má istým spôsobom dopad na to a poviem vám za chvíľku aj prečo, že ako som to vypozorovala. No a keď prišla potom jar, to bol rok 2025, tak nič, zase mal nachystané akože tieto veci. Ja som mu už rok predtým vlastne kúpila tieto tabletky a ja mu vravím, však dávaj si ešte toto, že to máš na alergiu, že môžeš si to dávať vlastne aj spolu s tými liekmi a tak, no ale on si to aj dával, aj nedával. Ja som mu vlastne nič nehovorila, vravím, že tuto máš, keď chceš, tak si dávaj, keď nechceš, tak si nedávaj. A viacej som to neriešila, lebo však on mal svoje upomienky na telefóne a neviem čo. No a rok 2025, presne takto pred rokom, ja som si to aj nevšimla. A on mi zrazu vraví, že už 2 týždne si dávam toto a že zatiaľ ako dobré, že ešte sa mi to asi nerozjelo, alebo čo. A ja sa na ňo dívam, že fakt, že to... Tak ja som hneď samozrejme naobjednávala zásoby. No a on minulý rok ani jedenkrát si nedával tú Daseltu a ten mononukleost, nebo neviem, ak sa to volá presne. Ani raz, ale samozrejme, že mal to doma, používal vlastne, toto si dával ráno a večer, používal olejček, používal tú hapčitičinku, ktorú mal a áno, pamätám si, že boli aj horšie dni, keď asi to bolo akože na nejakom vrchole, ten pel, že vtedy bolo na ňom vidieť, že není mu úplne dobre, ale ja som mu nič ako nedávala nejaké inštrukcie, vravím, že keď mu ti bude najhoršie, tak on si proste dá aj ten prášek, hej, že ktorý by mu ako zlepšil. Každopádne, ale on sám pozoroval tie zmeny, že vlastne z týchto antihistaminík nebol taký oťapený, ako tam z tých syntetických, že bolo na ňom proste vidieť, že ten psychický stav je o dosť lepší, ako keď mal iba to. Takže ja som zvedavá, že ako to dopadne tento rok, pretože neviem, hej, že ako to bude, ale myslím si, že takéto postupné zaraďovanie a plus to On Guard Plus, že on mal v rámci tej zimnej sezóny si dal takú kúru s tým On Guard Plus, že tam 10 alebo 14, maximálne 14 dní užívate On Guard Plus na podporu tej imunity, alebo keď už sú nejaké vírusové infekcie, bakteriálne infekcie, keď ste chorí, ako takú podporu celkovú toho tela, tak mu to podľa mňa aj na tú imunitu tak lepšie zafungovalo a potom krásne jeho telo reagovalo aj na tieto prírodné antihistaminika, čo mám tu. Takže som zvedavá, chcela som zdieľať toto s vami, lebo samozrejme vždycky to závisí od toho daného človeka. Niekto môže mať tak brutálnu tú alergiu, že naozaj bez tým liekom syntetickým sa nevyhne a môže si vlastne takto ešte podporovať sa počas toho dňa, keď si nemôže dať ďalší liek alebo ďalší strek a tak ďalej. Vlastne tými prírodnými vecami, tými olejčekami, vdychovať si to takto z tej tyčinky, mať to stále pri sebe, pretože vy si to môžete do tých dlaní alebo ponatierať na seba koľkokrát za deň chcete, hej, a že mu zmiernia sa tie príznaky počas dňa, alebo sú potom ešte aj ľudia, ktorí majú zase miernejšie tie príznaky a možno ani nechcú si tak dávať lieky, ale zase bez tých liekov sa necítia úplne akože dobre, že zase lepšie by bolo, keby si dali. Takže minulý týždeň som sa bavila s viacerými z vás aj v správach a jedna kočka mi tiež písala, že akože že takto to skúša, že keď je najhoršie, tak jasne, že si dá ten prášek. No, takže už je to na takom k tomu kombinovaní. Prosím vás, deti, ak máte deti a že trpia na alergie, lebo teraz už aj čoraz viacej tých menších detí, alebo tak, no, možno v tom, nehovorím teraz o predškolskom veku, ale ako nejak tá základná škola, že sa to objavuje, tak závisí od veku, do 6 rokov určite sa neužíva a potom by som to na základe nejakej diskusie riešila, že aké sú tie príznaky, kde to je, či viacej očiach, či viacej nos a tak, že aj užívať vnútorne, ale deti do 6 rokov nie, vtedy úplne stačí, keď urobíte takéto vecičky a vlastne natierate, dávate vdychovať, hlavne difuzujete, proste, aby sa to stále a čistiť nos, čistiť nos, to je proste základné pravidlo. Ja som do e-booku dala pár tipov,
takých, ktoré sú také praktické, ktoré nič nestoja, ktoré proste doma urobíte, nepotrebujete si nič k tomu kupovať a na ktoré sa podľa mňa najviac zabúda, že lebo ľuďom sa ich nechcú robiť. Takže tam sú takéto typy, potom tam máme tieto olejové typy, presne, že čo a ako robiť, kedy, čo si dávať ráno, cez deň, večer. Máte tam vysvetlené aj teda čo to tá alergia je, ako to vzniká, aká je úloha toho histamínu, prečo ten histamín, aký je rozdiel vlastne prírodné a syntetické antihistaminika, čo vlastne tie antihistaminika v našom tele robíme. Je to vyloženie iba o sezónnych alergiách. Hej, nebavíme sa tam o potravinových alebo alergiách na pele, na roztoče a tak ďalej. Je to vyloženie o sezónnych alergiách. Takže kľudne mi napíšte túto do správy link alebo pod video a ja vám pošlem priamo ten odkaz, kde si to môžete stiahnuť, je to PDF-ko a mám tam, ak ešte olejčeky nemáte a zaujíma vás to, tak tam mám aj špeciálnu cenu a ešte aj navyše darček odo mňa k takému setiku ohľadne tých alergií. Takže môžete to využiť, pozrite si to, prečítajte si to, skúste zaradiť hlavne tie typy, ktoré sú aj také praktické, pretože podľa mňa robia veľký rozdiel. A ono, keď sa to skombinuje, že sa dajú takéto tieto základné veci, plus tie olejčeky, plus podpora imunity, tak máte 3 kroky, v ktorých už komplexnejšie riešite celkovo tú alergiu. Pretože takéto vdychovanie a to je riešenie symptómov. Ja riešim symptóm, to, že mi teče z nosa, to, že mám zapálené oči, to, že ma svrbí vnútri hrdlo. To nie je riešenie tej príčiny. A ja to tam aj vysvetľujem. Takže verím, že vám to bude nápomocné a tak tiež dúfam, že tento rok sa s tým tiež tak nejak popasujeme, ale ja to berem tak športovo. Predsa len aj tak je to akože obrovský úspech a minulý rok sa takto vlastne môj muž vyhol akože brutálnemu množstvu tých pirul, ktoré by inak normálne užil, ktoré by išli cez pečeň, ktoré by proste tam metabolizovali, ktoré by mu zaťažili tú pečeň a zvládli sme to takto. Takže verím, že sa to podarí aj tento rok, no však budem to sledovať. Musím narobiť zásoby tohoto trísť, aby to mal aj ráno, aj večer. A tak, to je naša skúsenosť. Ak máte nejaké otázky k tomu, tak mi napíšte správu a ja vám odpoviem, alebo dajte túto do komentára a prajem vám ešte krásny deň. Majte sa fajne. Čaute.